Kiež Boh zamedzi duhovému Pride v Bratislave a uchráni Slovensko pred trestom Sodomy a Gomory a odpustí hriechy všetkým, ktorých sa chcú akýmkoľvek spôsobom zúčastniť tejto akcie. Sedem bolestná Panna Mária a patronka Slovenska, oroduj za nás. Naozaj, my sme neprišli odsúdiť týchto bratov, sestry. My sme prišli povedať, že Boh je takisto ich pánom. My všetci sme zhrešili. Sme hriešni pred Bohom, každý jeden z nás. Ale my sme im prišli povedať, že majú nádej. Nádej v Ježišovi Kristovi. Nádej, že On je jediná spása. Nádej, že v ňom je vyslobodenie aj od hriechu homosexuality. Čo je podstatou sodomie? Je to do neba volajúci hriech. Pýtame sa, aký je vlastne pôvod homosexuality a ich sexuálnych abnormalít. Doteraz sa nepodarilo nikomu z ľudí či skupinám vedcov jasne stanoviť, akým spôsobom vzniká, či je liečiteľná, ako majú títo ľudia žiť a aké majú šance na ďalší život. Výskumy z rokov okolo roku 1940 sa snažili dokázať, že homosexuálne je orientovaných okolo 10% populácie. Serióznejšie výskumy neskôr dokázali, že homosexuálne orientovaných je asi 2,8% mužov a 1,4% žien. Veľmi silnou homosexuálnou lobby v Spojených štátoch bolo dosiahnuté, že homosexualita vymizla zo zoznamu psychických chorôb, kde bola zaradená a jej jasná špecifikácia nie je nikde dodnes uvedená.